Ja som bol tak zadimený, čo sa nebudeš. Ej, škoda. Ej. No! Jaj! Erik sa dre. Nie, tvoje. Drží ho, hej! Ebeš do brány! Prelobuj ho! A za čo? Ej! No! Ježiš! Vystrel. Števo. Aha, výborne. Ide žeriť, Pozri. ide žeriť. Búchaj. Aj. Dobre. Tam. Áno. A je tam. Deli. Je. Dobrá chytí. Nechá voľaký turnaj. Á, No, chlapci. gól. Ešte šťastie, že sme lepší. Zatiaľ. Ježiš. Ty si Brankár nás drží. Pusti. Pusti! Pusti. Ale mal to chytiť. Čo? No. Áno, ja však boli vodom. To som ešte nevidel. Dominko. No, Vyhráme, dajú nám gól. gól. To nedá, však si ho mal inak prelomovať. Už nevadí. Na budúce. Žeriť, Vežerno. Vyškorá, vyškorá. Váš nebojuje, málo bojuje váš. To, že sme remizovali. No, ako hrali oni tu minule? Behy. To je ono. Len troška vyššie, nevadí. Vyššie mali. Dobre, inak myšlienka bola dobrá. Ho mal vytiahnuť na seba. Nie, malo prehodiť. No, Oper tam vystrája. Ďakujem. Poďme zberi, poďme, vysunte to z obrany. Oja. Gól. Ježiš. Vyvratilo mu. A kto bude? Ty? Oja. Jano, koho tam máš na striedanie? Jano. Tretia nedá mu lopu. Máriš Ašnísku. Ale tu ino boli na tejto strane. Oni môžu Aha, teraz je offside. Všetci stoja. Ježiš. Bodaj by nie. Ale choďte dopredu. Nevládze. Na zem to daj. Ale vás vyučujú. Jaj, bože, no. Juro. No, no! Nič nemôže. No, pozri. To je druhé.
Dlhé to bolo. Teraz bude gól, uvidíte. Jete všetko. Mali štýl. No. Jejha. A teraz je gól. Bojí sa. Bojí sa, zátkom ide k lode. A to je karta odzadu! Vieš, to je perfektné. To je ten Tu ich je 5 vzadu. Brankár je 6. Do prčí. Ešte- Tam. Ja ale vás obchádzam. Á, Dobre. a je tam. No, už si mal strieľať. do Mal prčí. strieľať, nechaj. Tam nikto není. Nám to vyhovuje. Tak nie je tak vlastný. Pome! Tak to váš hráč bol minule v televízii. Áno, áno. A ten gól. To sa otrhol, lebo čo sa stalo? Aha, už je zle. S kým ste tu hrali? Viete, to tak jednoduché bolo, že prestať do ryby tam. Keď mi Valdo bachol po hlave a že prestane, tak mu ešte aj poďakujem. Výborne. Ideš! Obidvaja išli nešlapákom. No. Hej! A nie dáva stoličku. Čo nie? Ja, to, že mama, že to bude robiť. No, tak mama to nebude robiť. Ľahká lobda. Tam dali sme hentu. No pome! Počívaj, čisto všetko. Ježiš, poď! Nehal vystreliť. Ej, Nie na tú stranu prebo, aby som šol. Majú taký ťahy. Dobre prihral. To je Palo. pozri. Pekne. Zachráň. Nie, na avióne chodíš. Vystrelej! Málo, má gól. A je Erik! Erik! A dáme gól. Cikino! No, dozadu. Hlúpe to je. To sa To je šúka, nespokojí. nie. Ale poď sa, ako oni šli. No, poďme sa. Aha, pred cechetky. Čo? Cez piatých prešiel. Neviem, cestovky, ale... Ale sa díva, cez všetky. Cez všetky. Keď sa neukáže ani jeden. Nie je offside. Ale nebol. Hej! A to nepí... Vôbec nerobia. Zvalí sa aj tento, aha. Ja mám vrať pyžame. Lučia sa zvalí. A výstrel! Ej, Mal možnosť 10 razy. Nie, mal domov. Prvý raz mal obdu Z od miesta. No, No veď sa nedá narážaj tiež. do ňoho. Hraj! Rád, čo To sa sa obzerať, vyplakáva. No, aká bomba, no, bože. On chce len strieť turist. Vaši už nevládzu. Daj na kraj sem, Števo. Ibe sám. Ibe, Michal, hraj! Ale teraz sa mu káže. Blízko na čo robí? Prečo Bál sa nevyšiel? ísť. Bál sa 1 na 1. Čo bol by ho spravedlný. Offside. no, je tam!
Palo! Čo? Choď, Michal, choď! A ten je už pred 14. Nie, offside, nie. Daj to Mišovi! Tu dvaja na jednu skôr. Vidíš, a 10 čiže opačne to, vidíte? No. Dominik je najlepší, koniec. Ako 3? 3? Čo 2? 4 body, áno.